Tak ahoj, já jsem Ivan Šranc. Ahoj, já jsem Kubo Hromada a jdeme zdobit perničky. Pracoval jsem na Panačíkovi, ale moc se mi to nelíbí. No, na Panačíkovi, na Šrancíkovi. Chýba mi trošku prilnavosť na nich. Na Slovensku? To mi máme podobné, jak máte vy asi, takže nič. Nič špeciálne, když mi to nedá. Hodnoty, hnedko, srandy. A tak to asi záleží od... Jak za Niškoricovník? V každom kraji je to trošku inak asi, ne? 20 do konca. Jako 20 sekund. Ja som vytvoril takého slavistického panáčika. Je to nemenovaný hráč s zafixovaným krkom. To je šála, ne? No, on si možno bude myslieť, že to je šál, ale je to... Je to fixácia krku. A dal som mu... Vlasy som mu nedal. Takže za 2-3 roky si myslím, že to bude aktuálne, čo sa tých vlasov týka. A dal som mu tam hviezdu, ako že je to slavista, no a samozrejme tá fixácia toho krku. A potom som skúšal robiť takú vianočnú vločku, teda snehovú vločku, ale zastavili ste ma asi 3 sekundy predtým, ako by som to dokončil, takže taká takmer dokončená snehová vločka. Víš, môj si aj fotí, asi to lepšie, no. Tak Šrancík začal tiež s panáčikom a snažil som sa zachytiť radosť jedného hráča, ktorý strelil gól v derby a oslavoval to týmto spôsobom. A... Kto to bol? Asi... Jeden fantastický hráč, zahraničný, zo Slovenska. Myslím, že fanúšikovia uhádnu. A snažil som sa nejak urobiť zošívaný dres, ale možno by to až tak nevyšlo. A na toto som asi trošku viac hrdý. A toto je stromeček. Stromček by som mal povedať. Stromček a je v takýchto slavistických farbách. Šikulka.